Ahojte, ahojte. Keby ste mali nejaký problém s počutím, že ma slabo počujete, alebo že to zase nejak šumí, šuští, tak mi dajte vedieť. Ale malo by to byť OK. Budete ma informovať, hej, dievčatá? Počujete ma dobre? Áno. Super. Nešuští to, nehučí to, hej? Dobre, ahojte, ahojte. Ahoj Veronička, Naďka, Majka, Katka, Jarka, Ivka, Aťka, Bea. Čaute, čaute. Veľmi sa teším, že sme tu v takejto silnej zostave. Lenka, ahoj. Ahojte, prepáčte, už som tu. Super, tešíme sa veľmi, že si tu. Skvelé. Veľmi sa teším, dneska je taká dôležitá téma dosť. Takže som rada, že ste tu. A verím, že sa mi to podarí aj nahrať, aby sme to potom mohli zdieľať ostatným, ktorí buď nemohli prísť, alebo ešte nie sú v našom týme a pozrú sa raz do záznamu. Tak dnes máme vlastne takú tému, ktorá celú tú cestu našu Mary Kay nás stretáva, alebo bude stretávať, a to je vlastne, že veľa žien, ktoré prídu s nadšením do Mary Kay, tak skončia práve na tomto bode. A to je to, že povedia, že nemajú kontakty. A ja by som veľmi rada bola, keby aj vy, ako kosmetické poradkyne a budúce líderky žien, ktoré budú robiť Mary Kay, aby ste aj s tým, počkaj, Naďka, asi ti vypne mikrofón, lebo to tam troška šuští, alebo ak sa ti podarí, tak si ho vypni. Aby ste aj vy pripravili ženy na to, že kontakty nie sú niečo, čo človek má k dispozícii, keď prichádza do Mary Kay. Nemáte balík kontaktov na chrbte, ktoré si nosíte so sebou a ste ideálny teda kandidát na to, aby ste mohli robiť Mary Kay. Tak toto nie je, ani to tak nikdy nebude, že je to len pre ľudí, ktorí majú obrovské množstvo známych, strašné množstvo kontaktov. Mary Kay práca je o tom, o umení naučiť sa pracovať sama so sebou. Pretože každá máme niečo, nejak proste svoje už strachy alebo skúsenosti, ktoré v tom živote nás ovplyvňujú. A to prvé, čo by som sa vás chcela opýtať, lebo som slúbila, že to bude interaktívne, tak ja by som sa vás chcela spýtať, aby ste všetky napísali do chatu, a ak sa vám nebude dať napísať to do chatu, tak prosím to povedzte. Ktoré jedno slovo vás napadne, keď sa povie, že máte niekoho osloviť na hodinku krásy. Môžete to slovo napísať, ak chcete, alebo ho kľudne povedzte. Čo ťa napadne, keď ti niekto povie, že teraz oslov tam tú ženu? Aký máš pocit? To slovo. Ja si na to počkám, čo napíšete. Ja som napísala do chatu, tak snad tam uvidíte. Niekto tam napísal, že radosť, a napísal to do chatu v úspechu červenej, to je strašne zlaté. Miruš, radosť, super. Tak to je skvelé. Super. Dobre, pocit trápnosti, to nedám. Keď sa vrátim na začiatok, tak strach z odmietnutia. Jemine, stres. Stále neviem, ako na to. Otravujem. Výborne. Čo ďalej vás napadne? Ešte tie ostatné kočky, ktoré ste nenapísali. Kľudne napíšte. Čo vás ešte napadne? Keď máte niekoho osloviť, proste máš to vysloviť, máš povedať tú vetu. Rada by som ťa pozvala. Alebo otázka, čo mi na to povie. Taká možno neistota. Čo vás ešte napadá? Pri
tej predstave? Odmietnutie. Super. Máme tam také dva hlasy, ktoré myslím si, že máme každá z nás. A to je jeden hlas, ktorý ti hovorí, že práve pre tento pocit to nerob. Hej, aby si nezažila tento pocit. A ako budem vyzerať? Áno, to sú presne tie veci. A ty tam máš tú radosť. No výborne, ak si sa dostala do bodu, že máš radosť, tak ti gratulujem. A ako vidíš, si veľmi výnimočná, lebo si jediná, ktorá to napísala nejaký pozitívny pocit. Samozrejme to závisí aj od danej nálady, ale chcem vám tým povedať jednu vec. Dievčatá, uvedomte si, že každá z nás cíti tieto pocity. Že nie ste v tom samé, že nie ste divné, čudné, ani nie ste na to, akože, že ja nie som na to stvorená. Každá jedna z nás má presne podobné pocity. Niekto cíti trápnosť, niekto strach z odmietnutia, niekto ako budem pred tými ľuďmi vyzerať. A všimnite si, kam to všetko smeruje. Smeruje to na to, že vlastne oslovenie niekoho cudzieho vo mne vyvoláva neistotu z vlastnej hodnoty, alebo z toho, čo vlastne si tí ľudia budú o mne myslieť, keď ja ich oslovím a keď oni nebudú chcieť prísť. Čo je veľmi dôležité, čo mne pomohlo veľmi, keď som začínala oslovovať, bolo to, že v podstate ja nemám čo strátiť. Pretože už keď oslovujem, tak už v tom danom momente v podstate to robím z pozície, že tú ženu, ktorú som ešte neoslovila, ktorá stojí oproti mne, tak vlastne ja už vlastne mám nič, hej. Som na bode nula. Stojí oproti mne žena, čiže buď na tom bode nula ostanem, že vlastne nič sa neudeje, alebo tú ženu oslovím a môže sa udiať to, že tá žena nepríde alebo ma odmietne a to je stále bod nula. Alebo je to, že tej žene môžem obohatiť ten deň, môžem sa s ňou spoznať, môžem sa s ňou spriateliť a dokonca môžem jej vylepšiť ten deň, môžem jej zlepšiť náladu a môžem jej aj zmeniť nejakým spôsobom život. A toto všetko je skryté za tým, keď ja dokážem niekoho osloviť. Čo sa týka tých dvoch pólov, že ten jeden hlas ti hovorí nerob to, zostaň radšej v bezpečí toho, že nemáš nič, hej, že si na tej nule. A ten druhý hlas, ktorý ti hovorí zvládneš to, skús to, pretože môžeš viac získať ako stratiť. Tak čo je pozitívna správa? Tieto dva hlasy máme každá jedna z nás ich máme a dá sa s tým pracovať. Dá sa to trénovať, dá sa s tým proste každý deň robiť, tým, že to človek bude proste trénovať. Akým spôsobom sa to dá trénovať? Je to hlavne o takej motivácii, ale motivácia nevzniká pred aktivitou. Nie je človek namotivovaný pred tým, ako ide do aktivity, že haha, hurá, je tam nejaká žena, idem ju osloviť, som totálne motivovaná. Zaujímavé je, že motivácia vzniká až po aktivite, čiže človek je v strese, cíti ten pocit trápnosti alebo strachu z odmietnutia, už sa k tomu proste konečne nejak podujmeš a potom, keď tá žena ti dá spätnú väzbu, že jej, vy ste aká zlatá, ďakujem, jasná rada prídem a zrazu cítite vlnu nadšenia z toho a vlnu tej motivácie, že dobre, že som to urobila a chcem to urobiť znova. Ahoj Magduška. Takže myslíte na to, že motivácia, lebo veľa ľudí si myslí, že motivácia je nejaká, že niekto to má v sebe. Že ty to máš v sebe, si taká namotivovaná, vôbec nie. To je ilúzia. Motivácia vzniká až po tej aktivite. Potom, že sa dokopeš, totálne sa dokopeš do toho, aby si niečo urobila, potom vzniká tá eufória, tá motivácia. Je to veľmi podobné s cvičením. Si totálne nadšená, keď ešte cvičíš, ráno vstaneš rozbitá, si unavená, alebo večer, alebo kedykoľvek, alebo niečo, skúste si to k niečomu, čo vám to pasuje, prirovnať.
nemáš motiváciu predtým, ako to ideš robiť. Máš motiváciu až vtedy, keď sa prekonáš a urobíš to a príde vlna nadšenia z toho, že si to urobil. A toto je vec, ktorú keď si človek uvedomí, normálne si uvedomí, že takto to funguje, takto to je, tak sa s tým dá oveľa ľahšie pracovať a oveľa menej je potom tá aktivita výsledkom nálady. Pretože najhoršie je, keď my vlastne oslovujeme ľudí alebo sa snažíme nájsť kontakty na základe toho, akú máme momentálne náladu. A tým pádom samozrejme, že nemôžeme byť spokojné same so sebou, lebo ak by som, dievča, tak by som ja hľadala, že budem oslovať ľudí len vtedy, keď mám na to náladu oslovať ľudí, tak ja neviem, ako by to dopadlo. Asi by to nejak nedopadlo, pretože kedy má človek iba tak sám od seba, akože chuť oslovať cudzích ľudí alebo volať niekam ľudí a proste dobrovoľne sa vystavovať tomu risku, teda, že bude odmietnutý. Ani ja sa v tom akože nejak nevyžívam, že by ma niekto odmietol. Takže myslím si, že toto je úplne pre nás všetky rovnaké. A ja vám teraz dám také 3 tipy, ako môžete proste začať so slovaním bez toho, aby ste z toho mali nejaký extrémny stres. A ja by som bola rada, keby všetky, čo ste v tejto skupinke teraz, ste, keď skončíme tento hovor ešte dnes, je 20:43, ja viem, že je veľa hodín, ale chcem, aby ste napísali jednej žene dnes večer a aby ste jej napísali obyčajnú vetu, že ahoj, myslím na teba, ako sa máš, to je všetko. My si totiž to veľmi často myslíme, že to volanie na hodinku krásy, to pozývanie žien musí byť vyslovene o tom, že ty tú ženu zbadáš a ty povieš jej, že ahoj, príď ku mne na hodinku krásy, odprezentujem ti nejaké veci alebo čo robíš s pleťou. Vôbec to tak nie je. A keď pozývate na hodinku krásy, začína to záujmom od druhého človeka. Čiže ženy, ktoré poznáte a u vás ešte neboli, tam úplne stačí, že vy začnete proste konverzáciu tým, že tej žene napíšete, že na ňu myslíte. Stavím sa, že každá jedna z vás má ženu, na ktorú teraz myslíte. Skúste si predstaviť tú ženu. Tá žena, ktorá vás nápadne a ktorú myslíte, a ktorú by proste potešilo, keby ste jej len napísali, že na ňu myslíte a že ako sa má. V dnešnej dobe je to tak vzácne, že niekto sa ti ozve len tak, myslím na teba, ako sa máš. A toto je spôsob, akým môžete naštartovať konverzáciu absolútne bez toho, aby ste museli mať stres. Lebo ja si myslím, že veľakrát ľudia majú stres z toho, že myslia si, že hneď ten prvý kontakt musí byť o tom, že už idete pozvať na hodinku krásy a už hneď ju ideš zavolať v tomto danom momente, aby sa rozhodla, či príde alebo nepríde na hodinku krásy. Ale tak to vôbec nemusí byť. My môžeme konverzáciu začínať úplne o iných veciach. My môžeme konverzáciu začínať o deťoch, o psoch, o varení, o čomkoľvek. To je na Mary Kay fantastické, že Mary Kay je výsledok nášho dennodenného života a dennodennej komunikácie s ľuďmi. Teraz budem rada, keď napíšete mi, či máte takú ženu, ktorá vás napadla, ktorej napíšete, ak jej nechcete písať večer, že zdá sa vám to fakt, že veľmi neskoro, tak jasné, že dobre, akceptujem, ale ktorej napíšete buď dnes večer, alebo zajtra správu, ahoj, ako sa máš, myslím na teba. Prosím, napíšte to do chatu, či vás napadla aspoň jedna žena, ktorej môžete niečo také napísať. Budem fakt rada, keď to pozdieľate. Chvíľu počkám. Super, Majka, napadla ťa žena? Výborne, Ivy? Jasné, že áno, máme také ženy. A teraz si zober, že my to ale nerobíme. Málo kedy to robíme iba tak, že proste popremýšľaš nad tým, že komu môžem napísať, ako sa má? Áno. Aťka, napadla ma kolegyňa. O tom to je. Veľké veci, alebo ani nechcem povedať, že veľké veci, ale úspech v tom kontaktovaní ľudí a v komunikácii s ľuďmi nespočíva
spočíva v tom, že sa budete pasovať do nejakej, umelo do niečoho, čo vy nie ste. Úspech je v tom, že ostanete samé sebou a budete robiť malé krôčiky, každodenné, ktoré vám prinesú výsledky a tým pádom, keď urobíš každý deň malý krôčik a napíšeš jednej žene, ako sa má, dievčatá, vám garantujem, že tie výsledky vás prekvapia, pretože jednak nebudeš v strese, myslím si, že žiadna nemusíme mať stres z toho, keď napíšeš niekomu, že ako sa má. A oni tie malé kroky sú oveľa dôležitejšie preto, že veľké skoky, ktoré máme v predstavách, a teraz sa idem vrhnúť do Ameriky a idem to robiť vo veľkom, tak toto vyvoláva taký stres a tlak, že človek to proste nechce absolvovať. A preto najdôležitejšie sú práve tie malé návyky, ktoré budete ale opakovať každý deň. Určite, a Jarka, ďakujem. Určite každá z vás máte niečo, čo sa stalo vašim návykom, vašim zvykom. Niečo, čo robíš každý deň, niečo, na čo si zvykla a niečo, čo si sa musela naučiť robiť. Hej, pre niekoho je to možno cvičenie na chrbát, alebo pre niekoho je to, že si prečíta pár strán, alebo ja neviem, je to prechádzka ráno, alebo musíš ísť so psom von, alebo musíš, ja neviem, vyčistiť kotol, to je jedno proste. Niečo, čo sa stalo tvojim zvykom, niečo, čo je tak automatické, že už sa nad tým ani nezamýšľaš a nemáš pritom stres. Napísala si Leni, hurá! Presne to som chcela. Chcela som, aby ste kľudne aj počas tohto, lebo však je to interaktívne školenie alebo workshopy, aby ste fakt napísali tým ženám. A budete prekvapené, aké je to jednoduché, pretože keď si spomenieš na toľké množstvo žien, ktorým proste môžeš iba napísať, že ako sa má, že ste ju dlho nevideli, dlho som ťa nevidela, ako sa máš, bola si niekde cez leto, alebo ako to strašne letí, nedáme punč, alebo kedy dáme nejakú spolu kávu, alebo niečo. Pri komunikácii s ľuďmi uvidíte, že nájdete si aj vy ten spôsob, akým potom následne pozvete ženu. Ja som vám dala aj také tipy, ako môžete pozvať potom ženu na hodinku krásy. Po tej komunikácii alebo po tom úvode a môžete si to prispôsobiť podľa seba. Pre nás je obrovská výhoda, že my nemáme nejaké predpísané šablóny a môžeme si to proste robiť podľa seba. Takže prvý spôsob, akým sa dá osloviť alebo akým sa dá nadviazať na tú hodinku krásy. Napadlo mi, že by sa ti mohla hodinka krásy páčiť, že by ti to mohlo urobiť radosť. Takže ak chceš, tak ťa rada na ňu pozvem. A necháte tej žene priestor. To je jeden spôsob. Druhý spôsob je taký skôr otvorený a úprimný. Učím sa oslovovať ľudí. Prosím ťa, mohla by som si to na tebe vyskúšať. To je druhé, také úprimné. Alebo máš chuť venovať si chvíľu pre seba a prísť si oddychnúť ku mne na hodinku krásy. Aj to je spôsob, akým môžeme vlastne ženu priamo osloviť a pozvať ju. A čakajte, ešte tu som si robila nejaké poznámky. Aha. A čo by bolo super ešte podľa mňa pri tom takom odhodlávaní sa, mne ešte veľmi pomohlo, že fakt, čo sa mi najhoršie môže stať, keď tú ženu oslovím. A pre mňa také najhoršie predstavy sú tiež podobné, ako by ste napísali, že sa strápnim. Čo si bude o mne myslieť, ako budem vyzerať. A potom som si uvedomila, že je úplne jedno, či tú ženu oslovíte alebo nie. Pretože ona si niečo tak či tak už o vás možno myslí, alebo my vlastne neovplyvníme, čo si kto o nás myslí a môžeme ovplyvniť len to, že či tú ženu v podstate k sebe dostaneme alebo nie. Čo vám môžem ale povedať a verím, že to možno aj dievčatá, ktoré začali s oslovovaním a ja budem rada, keď to aj pozdieľate, dám vám priestor. Čo sa mi potvrdilo, že ja som väčšinou zostala veľmi prekvapená, že keď som sa odhodlala osloviť tú ženu, že tá reakcia bola veľmi pozitívna. Že bola väčšinou tá reakcia pozitívna. Nehovorím, že som nezažila aj odmietnutie, zažila, ale väčšinou, keď som ženu pozvala, alebo že som sa s ňou rozprávala už dlhšie, že bola nejaký
malý rozhovor napríklad v posílke, tak tam mám viac menej 100% úspešnosť, že keď samé chvíľu a ja tú ženu zavolám k sebe, ona proste príde. No, ja by som chcela dať teraz prístor vám. Miri, ak môžeš hovoriť, Mirka z Prahy, ty si mala teraz hodinku krásy. Je to pre teba také nové, alebo také... Proste chcela by som, aby si pozdieľala aj to, ako si tú ženu zavolala, ako si ju oslovila, alebo ako oslovuješ ty. Neviem, či môžeš hovoriť, dúfam, že hej. Môžem hovoriť. No, ja to mám spíš takovú moju bývalú kolegyňu, veľmi sme si dobre rozumeli, bola to moje proste zlatíčko, ona už je na dôchodu, ale keď je čas, tak nebolo ho veľa, ale ako hovoríš, že občas napsať niekomu to pravidelne robím, proste ozvať sa, hej, že aspoň jedenkrát za mesiac, proste, že vieme o sebe, jo, len ako sa máš. Nechcem navazovať na niečo, že hneď niečo potrebujem a už bude vedieť, že vie, že hej, že keď niečo potrebujem, ale toto je aj zo srdca, jo, že proste občas sa stretneme a keď sme boli spolu, proste už ja nehovorím akoby sama od seba, ale že chcem, jak to povedať, proste všimla si na mne zmeny. Hej, že na môj vek, že proste, že nejak sa mi plec zlepšila. No, tak som jej akoby povedala, že teraz robím akoby z Mary Kay a tak a hneď som navázala na to teda, hej, že bum, poď ku mne a urobím ti proste hodinku krásy. A ona bola natešená a ja hneď kúpim si od teba akoby za celú cenu a proste, jo, tak som bola ráda. Ale keby som šla na iné holky, tak hovorím, že radosť, pretože aký som ja mala teraz zážitok v nedeľu. To nebola akože hodinka krásy, bola to nejak víc než 2 hodiny a aj tak nám bolo málo, nedokončili sme. Hej. Ja som si hovorila, nejdem si maľovať nejakého čerta na stenu, proste neviem, ten minulý meeting mi hodne pomohol, že proste, že na čo čakať. Vieš, akože nemusím hneď vedieť celú knižku o Mary Kay, nemusím vedieť proste všetko, čo to obsahuje. Proste užiť si tu ten čas, ten moment, práve teraz a teď. Tak prišla ku mne, ja som mala samozrejme všetko nachystané, všetko aj zákusok na všetko som zabudla, na občerstvenie, jak sme začali rozprávať. Kozmetiku som si proste, čo som mala a podľa vlastných skúseností. Lebo ja som, ako hovorím, minulý meeting som hovorila, že som vyskúšala snad všetko, čo som mohla, čo som nakupovala aj v tých slevách, tak vyskúšala som. Tak som si to pripravila, pretože už som mala ten repertoár v sebe, hej, že proste čo už robí na tú citlivú pleť a keď viem, že má ona normálni, proste mastnú, tak hovorím, vyskúšaj, pokud niečo, jo, bude sviediť, proste čokoľvek, jo, niečo, tak len povedz kríč, hej, všetko sedelo. Tak sme sa tak nejak mala otázky, není to až tak akože jednoduché, keď to tak môžem povedať, pretože vždycky sú otázky, dotazy, na ktoré neviem odpovedať, nemôžem ešte vedieť odpovedať, pretože som jenom ako zatiaľ, hej, ten užívateľ v podstate, tak neviem, ako tie odborné veci a proste boli otázky, ale hovorím, pokud teraz neviem, tak nájdem odpoveď, dám ti ako hej, odpoveď nájdu. Takže tak nejak pekne, docela ma dostala, pretože som myslela, že urobíme iba kozmetiku, akože čo jej bude sedieť, ale chcela ešte aj make-up odo mňa. Hovorím, super. Tak akože čo som mala, tak z toho som urobila a bola strašne šťastná. No. Tak sme odchádzali a jo, tak ešte sme sa domluvili s tým, že keď budeme mať teda tú dekoratívku viac, takže budeme robiť na pravidelnej bázi akože nejaké posedenia a líčenia. Takže takové jednou za čas, jednou za mesiac, jednou za 2 mesiace, hej, že takové hodinky krásy, že si budeme robiť. No. Super. Super, ďakujem a gratulujem, že si sa odhodlala, to ma veľmi teší, lebo to je najdôležitejšie, že proste, aby človek nečakal, ale išiel do tej akcie. Rada by som vám dala priestor, ak máte, budem rada, keď budete zdieľať aj tie vaše pocity,
na to tu sme, aby sme hovorili o tých pocitoch a aby ste odchádzali z tohto školenia s tým, že to zvládnete. Že každá žena má pocity ako vy, ale vy sa rozhodujete, či tie pocity budú ovládať vás, alebo či budete vy tie, ktoré ovládajú tie pocity. A niekedy pomáha iba obyčajné, keď si človek povie, som žena, ktorá to zvládne, som žena, ktorá proste sa nenechá odradiť odmietnutím a som žena, ktorá sa naučí oslovovať ľudí. Keď si to takto poviete, je to veľmi, veľmi silné. Je to proste viera v seba a presvedčenie o tom, že som schopná naučiť sa veci, ktoré ma proste posunú ďalej. Som žena, ktorá sa nevzdá, keď ma niekto odmietne. Je v tom obrovská sila. Hej, keď si to takto poviete. Som žena, ktorá proste sa posúva ďalej každým jedným oslovením. Cítite, aká je v tom sila, keď to poviete aj samé pre seba? Každé jedno oslovenie ma posúva. Každá jedna žena ma obohacuje. Je to úžasné, lebo vtedy nebudete cítiť ten strach. Budete vedieť, že áno, toto ma posúva a toto ma posiluje. A čím viac si natrenujete oslovovanie, budete v tom lepšie, budete v tom sebaistejšie, tak príde s tým aj sebavedomie, motivácia a chuť ďalej pracovať. Takže chcem sa vás opýtať najskôr, že či máte, alebo či by ste chceli pozdieľať možno ohľadom kontaktov. Máte problém s kontaktami? Alebo kde myslíte, že máte problém s kontaktami? Kde sa to nachádza, ten bod, že neviete kam ísť, alebo ako osloviť, alebo sa bojíte osloviť? Bo veľa žen mi povie, že mám problém s kontaktami, stojím na kontaktoch, nemám komu zavolať. Týka sa vás to? Ono podľa mňa nie len o tom, že zavolať niekomu, ale stačí si třeba do spoločnosti alebo len niekomu sa prihovoriť. A akože aspoň takom je to moje myšlenie, kde idem teraz, akože ten môj ďalší kontakt, ktorý by bol, akože tak si predstavujem, že ísť len proste s niekým, ja neviem, buď v tej práci, alebo proste vo výťahu, alebo proste niekde na zástavke, hej, že proste nejakým spôsobom akoby tú interakciu, proste niečo začať tú tému, proste zlehka o tej, jo, že treba, jo, teraz neviem, o tej kráse, o tej proste kozmetike nejak tú konverzáciu začať a proste, lebo nikdy nevieme, kde si som počula, nevieš nikdy, čo ten človek má v hlave, jo, čo rieši. Ono za každá žena sa niečím, ako hovoríš, natiera, proste má tu vlastne, jo, tú nejakú rutinu, takže to treba len odhaliť a nič iné, akože môže ti len fakt naozaj povedať len nie alebo áno. A keď nie, tak idem zasa inde. Len treba, jo, akoby prihovárať sa aj. Akože takové moje myšlienky sú. Že určite, jo, keď sa prihovorím s niekým, tak pozri sa, ja si teraz prechádzam spíš s takovým depresívnym obdobím ešte. A ja som si tu vymaľovala a urobila som si to hezké, že viem, že keď sem príde niekto a teším sa na to, keď niekto príde a že si niekoho pozvem, aby som mohla urobiť niekomu radosť. Akože to sú tvoje slová, Nelly, tak si ich berem hodne k srdcu a hodne mi to pomáha. Hej? Pretože keď budem myslieť, že to určite nevíde, tak to určite nevíde. Ale ty musíš tú myšlienku tu nejak, nehovorím telepaticky, ale proste tie vibrace sú tam. Proste keď ty prídeš s tou myšlienkou nadšene, s tým, že urobíme si hodinku krásy, o čo ide, strávime len čo, buď minimálne 1 hodinu, jo, proste společne a hezky. A nikdy nevieš, kde sa to odvinie, no. Je to tak, Miri, ako hovoríš, ďakujem ti, že to zdieľaš, lebo si myslím, že to aj poznajú aj ostatné dievčatá a ja budem rada, keď fakt poviete aj ostatné, že či ste to zažili, lebo ja hovorím veľa, ale veľakrát som to zažila, že nemala som úplne náladu a to žena
proste to je, tie energie sa prepájajú a pokiaľ, je krásny citát, že ešte nikto sa nestal chudobným dávaním. A Amerika to tak vymyslela, že ty keď tej žene dáš tú lásku, tú pozornosť a naozaj sa o ňu postaráš, tak ten výsledok musí byť pozitívny. A aj keby si nič nekúpila, ale odídeš šťastná, tak ty budeš mať proste dobrý pocit na srdci a tým pádom vždy vyhráš. Proste vždy je to výhra pre obidve strany. Budem rada, keď pozriete, dievčatá, aj vy vaše, alebo sa prihláste, alebo ja vás nechcem vyvolávať, ale verte tomu, že každé vaše slovo obohatí tých ostatných. Povedzte tú vašu skúsenosť. Či už otázku ku kontaktom, alebo skúsenosť, ako to máte, ako ste oslovovali predtým a teraz, v čom ste sa treba zlepšili, alebo či sa vám to potvrdilo, že keď ste sa do toho pustili, tak vám to pomohlo a ste sa cítili lepšie. Pozdieľajte to nie kvôli sebe, pozdieľajte to kvôli všetkým, ktorí sú tu a potrebujú to počuť. Keby bol jeden človek, kvôli ktorému vyjdete teraz z tej svojej ulitky, tak si vyberte takého človeka, kvôli ktorému to urobíte. Bo niekedy človek je zalezený v tej ulitke, ale my sme také podľa mňa, že keď máme dôvod, prečo alebo komu s tým urobíme radosť, tak sa dokážeme prekonať. A to je to isté aj so slovaním. Keď si dáš zámer alebo proste cieľ, pre koho to robíš, prečo to robíš, tak oveľa ľahšie aj vyjdeš von z tej ulitky a proste pozdieľaš. Naďka píše, ja som mala napríklad super pocit z ošetrenia a liečenia, keď som videla, že tá žena vyzerá oveľa rokov mladšie. Áno, taký super pocit. Niekoho tam počujem, že sa ozýval. Bejka, ja mám celkovo stres z telefonovania, takže Mariky mi pomáha prekonávať to. Super, ďakujem. A ja mám stres, alebo tiež cítim pocity také zvláštne, keď mám niekomu zavolať, koho som dlhšie nepočula, ale tým, že nepozývam na hodinku krásy hneď z fleku, ale začínam nejakým rozhovorom, tak väčšinou je to také nenútené alebo také pohode. To podľa mňa dosť pomôže, že keď sa nezameria človek vyslovene na to, že túto ženu teraz idem pozvať, ale začnem s ňou proste sa rozprávať a zistím, ako sa má, čo chystá napríklad na Vianoce, alebo tak. A čo ostatné kočky? Ako to máte so oslovovaním? S kontaktami? Niekto teraz na záver sa chce pripojiť. Áno, vedela som, že... Ahoj Ivi, už asi končíme. A hovoríme dneska o oslovovaní a o kontaktoch a ak môžeš hovoriť, tak by som rovno využila, aby som sa ťa opýtala. Môžeš hovoriť, Ivi? Máš vypnutý mikrofón. Áno, môžem. My dneska hovoríme o kontaktoch. Dávala som dievčatám teraz aj priestor, aby sa vyjadrili, ale využijem to, že si sa teraz ty pripojila. A ty na začiatku si mi vždy hovorila, že nemáš kontakty, nemáš koho zavolať a nevieš ako a čo. A ja môžem povedať teda, lebo som bola aj svedkom viacerých razov, keď si aj kontaktovala ženy, alebo že si narýchlo zohnala. Budem rada, keď ty povieš to, ako ty oslovuješ ženy, čo im hovoríš a kde tie kontakty zháňaš. Tak ja nemám žiadny špeciálny spôsob, ako by som zháňala kontakty. A v podstate mám iba dve možnosti v podstate. Jedna možnosť je scrollovanie mojim menným zoznamom
že komu by som mohla zavolať a postupne som volala aj také mená, ktoré som predtým vylúčila, hej. Zareagovali a prišli rádi. No, to je jedna vec. A potom druhé kontakty sú baby, ktoré už zavolali tie baby, ktoré som volala ja. Super, perfektne. A mala si obavu z oslovovania? Mala si z toho stres niekedy? Že proste je ti to blbé, trápne, alebo že ťa odmietnú? No, zo začiatku áno. Ako si to prekonala? Istá Nelly Kotlárová do mňa stále hudla, že to musím prekonať. A tak som... tak som sa proste hecla, no. A že proste zavolám, veď mi z nosa neuhryzie. Proste som si povedala, že idem do toho, zavolám. Tak zavolám. A potom som zistila, že veď oni sú vlastne veľmi milé tie ženy. A že sú aj radi, že sme im zavolali. Áno, že vlastne niektoré ma odmietli, áno, ale väčšina vlastne reagovala pozitívne a aj boli radi, keď som ich zavolala. No proste bolo to fajn. Zistila som, že je to v pohode. A Naďka sa ťa pýta, Ivka, a oslovila si ich hneď s tým, že ich pozývaš na hodinku krásy? V podstate, hej, ja som taký priamy človek. Ja som to povedala tak na rovinu. Takže že začala som sa venovať kozmetike, robím také ošetrenie, poradenstvo ohľadne starostlivosti o pleť, takže ťa chcem pozvať na takú hodinku krásy, čo je vlastne taký workshop starostlivosti o pleť. Môžeš si vyskúšať krémy, make-upy, čo by sa ti hodilo, čo bude pre tvoju pleť dobré. Je to veľmi príjemné, je to taký wellness na pleť a užiješ si to a obvykle to býva zábava. Super. Dobre, ďakujem ti, Ivi, za tvoje zdieľanie. 21:10. Ja musím dodržať to, čo som slúbila, že tie polhodinky už aj takto naťahujeme aj minule. Dievčence, veľmi, veľmi ďakujem, že ste prišli. Teším sa, že ste prišli. Dúfam, že sa to nahralo a že to budete môcť pozdieľať ďalej. Takže prajem vám krásny večer. Veľmi sa teším na štvrtok. Budeme mať kurz líčenia zameraný na Hollywood style líčenie. To, čo som mala na tom hollywoodskom večere, keď sme boli v Prahe, a dymové líčenie očí a tak. Čiže doneste si modelky, ktoré sa budú líčiť sami, alebo budete ich líčiť vy. Ja to nechám na vás. Urobíme si vyslovene taký vizáž kurz troška, aby ste sa v tom vedeli viac, proste aby ste si to vyskúšali viacej. Bude to viac také interaktívne, nebudete sa pozerať, budete vyslovene robiť, budete to skúšať, budete vidieť viacero tých štýlov líčenia a samozrejme, ako si aj vy dokážete urobiť bombastické pery a naučiť to aj ženy. Máme kopec rúžov, ktoré málokedy prezentujeme, málokedy kombinujeme, čiže aj tomuto sa budeme venovať. Bude to také hravé, no a na budúci týždeň sa budem tešiť na punč, takže dúfam, že prídete všetky, kľudne tam zoberte aj či už niekoho z rodiny, kamošku, mamu, dcéru, muža, to je jedno. Chcem, aby sme boli spolu, aby sme si urobili taký pekný deň 4. decembra. Myslíte na to, zaškrtnite si to v diárikoch a budem sa na vás veľmi, veľmi tešiť. Takže vidíme sa najbližšie vo štvrtok vizáže. Keď dám plagatík, prosím, hneď sa napíšte aj s koľkými žienkami prídete, pretože kapacita vzhľadom na to, že je to kurz, tak bude určite obmedzená, lebo